Toto je naša škola. Nachádza sa na Komenského ulici v Bardejove. Máme v nej rozbehnutých veľa projektov. Z environmentálnych je to Enviróza a Semafor Svet, ktoré sa zameriavajú na recykláciu odpadov a životné prostredie. Od prvého ročníka sa u nás deti učia, aká je recyklácia dôležitá. Možno práve oni raz budú hýbať svetom svojimi nápadmi a názormi. My, mudrlanti zo 7A, sme sa zapojili do celoslovenskej hry Enviróza, v ktorej mapovaním environmentálnych záťaží pomáhame našej planéte byť čistejšou a krajšou. Doteraz sme určili viac ako 50 záťaží a hodláme v tom pokračovať aj naďalej. Náš spolužiak Samuel Matej vyhral prvé miesto v súťaži o najlepšiu sci-fi poviedku a spolužiačka Petra Petrušová sa umiestnila v top 5. Z projektu Semafor Separuj materiál, formuj svet sme dostali farebné koše na recykláciu odpadu, ktoré sú porozmiestňované všade po škole. Na každom z nich je napísané, aký odpad doň patrí. Deti to zjavne baví, pretože každý odpad je poctivo roztriedený. Svojim kamarátom a rodičom sa chvália, že triedia odpad a pomáhajú tým našej zemi dýchať. Postupne sa k nim pridávajú ďalší a ďalší žiaci, čo robí tento projekt viac a viac účinným. Okrem týchto košov sa nachádzajú vo vestibule školy aj dve špeciálne nádoby. Jedna na vyradené elektrozariadenia a tá druhá na vybité batérie. Žiaci intelektovo nadaných tried prvého stupňa robili rozhovory s ostatnými žiakmi ohľadom separovania a pýtali sa ich aj na nápady, ktoré by mohli pomôcť našej zemi. Vytvorili výstavu, v ktorej poukázali na to, že odpad sa dá recyklovať na rôzne ozdoby, ale aj celkom užitočné veci. Okrem iného si nacvičili divadelné predstavenie, ktoré hrali v Poľsko-slovenskom dome v Bardejove. Chceli ním zábavnou i poučnou formou ukázať, aký dopad má znečisťovanie na našu planétu. Deti chcú čistý a usporiadaný svet. Uskutočníme im ich sen. Začnime od seba a naučme všetkých obyvateľov Zeme separovať odpad.